Jeden zápas sa dnes už hral, konkrétne v Arménsku zvíťazilo domáce mužstvo nad Macedónskom 4-1. Znamená to, že Arméni sa dostali na líderskú pozíciu tejto skupiny spoločne s Ruskom. Našim patrí štvrtá pozícia s trojbodovou stratou na Arméncov aj Rusov. Dnešný zápas tu podobne budeme v našom štúdiu sledovať spoločne s Vraťom Greško. Vraťo, vitaj. Braťo, základná otázka. Ako sa dá hrať, alebo musí hrať proti Rusom v zápase, ktorý musíme vyhrať? Tak hlavne zbytočne sa vyvarovať tým chyb, ktorý sme sa dopustili s arménskom strednom pásme, hlavne v tom druhom polčase. Mimoriadne dôležité bude dneska v strede pola nerobiť chyby, hrať naozaj do hráča, lebo Arménci dostávali aj trochu veľa miesta, si myslím, od našich chlapcov a hrať proste do tela dôrazne, bez zbytočných faulov, aby nemali štandardky a ja si myslím, že počasie bude hrať skôr nám do karáda korusom. Tri zmeny oproti prehre 0-4 s Arménskom. Prichádza Hubočan, prichádza Kucka a prichádza aj Erik Jendrišek. Budeme silnejší aspoň tou zostavou? Tak ťažko povedať takto pred zápasom. Zmenilo sa trošku aj rozostavenie. Nehráme na klasických dvoch defenzívnych, ale len na jedného Mira Karhana. A zdá sa mi, že Marek s Jurom Kuckom budú hrať pred nimi, takže už to naznačuje, že Vladovej chce posilniť stred pola. A myslím si, že dneska bude to rozhodujúce, ale hlavne určite nebolo by dobre, keby sme hneď od začiatku sadili všetko na jednu kartu a snažili sa čo najskôr rozhodnúť zápas, pretože sa hrá 90 minút a gól môžeme streliť hocikedy. Ale vravím, dôležité bude, aby sme ten gól strelili prvý my. Dali sme 6 gólov v kvalifikácii, Rusi dostali len 4. Je to veľký taký výstražný prst? Tak určite výstražný prst je to, ale každý zápas je iný a my sme dostali veľmi málo gólov až do zápasu s Arménskom, takže každý zápas je iný. A je napísané, že my nemôžeme dneska streliť 4 góly Rusom. Ale vravím, záleží od toho, ako do toho zápasu vstúpime a ako budeme hrať hlavne v strede pola a smerom dopredu. Podľa mňa sme silnejší ako Rusi. Máme určite silnú zálohu, dostatočne silnú, aby sme k zálohe prehrali a vytvorili si šance. No a potom 16. už ten smrteľný inštinkt je dôležitý. Myslíš si, že tá prehra 0-4 s Arménskom ešte môže niečo zanechať na našich hráčoch, alebo je to všetko zažehnané? Vlado Weiss je ten správny psychológ a motivátor, že dokáže hráčom štepiť, že sa nič nestalo a stále máme aspoň tú baráž vo svojich rukách? Ťažko povedať. Je to predsa len doma pre 0-4, či to zanechalo nejaké stopy, neviem, dúfam, že nie. A pravím, po 5 minútach budeme určite mudrejší podľa toho, ako do toho zápasu skutočne vstúpime a či budeme loptu mať na svojich kopačkách. Pozeráme sa na Mira Karhana, ktorý dnes dostal ocenenie ako jeden z mála hráčov, ktorí odohrali v národnom týme viac ako 100 zápasov. Miro Karhan dnes nechýba základnej jedenástke Vlada Weissa, preň ho dnes 107. zápas. Tak držte našim palce, držte všetci na Slovensku palce, nech nám to vyjde, nech vyhráme a dnes sme stále v hre o postup na Euro 2012.